Dobrý deň, pani a dámy. Keďže máte mnoho otázok, čo sa týka nanoilu, tak vám chcem ukázať názornú ukážku, ako funguje nanoil v aute. Toto auto je ročník 2012. Pri 124 000 km bol robený servis. A dával sa nanoil do motora, dával sa nanoil do prevodovky. Do prevodovky išiel nanoil na 2 litre prevodového oleja. Do motora išiel nanoil na 5 litrov motorového oleja. Takto to vyzerá. A urobím studený štart, lebo auto stálo. Priemerná spotreba mesto, diaľnica je 5,6 km. Momentálne má 130 000 km. Je to benzínový motor. Počujete to? Počujete to ticho? Tak to funguje nanoil. Nanoil chráni motor pred karbonom. A ak ste nikdy nemali nanoil v motore a nikdy ste nemali čistený motor od karbonu, tak sa nanoil dávka do motora vždycky dáva pred výmenou oleja. Je to kvôli tomu, že nanoil v priebehu do 500 km kompletne dekarbonizuje motor, čiže ho vyčistí a odstráni vlastne všetok karbon. Následne medzierka, ktorá vznikne po odstráni karbonu, sa utesní. Je to zmiešanie na motorového oleja a nanoilu, ktorá má 6-krát lepšie mazanie ako pôvodný olej. Čiže po odstráni karbonu zníži trenie v motore 6-krát a zvýši výkon motora minimálne o 10%. Ako náhle zvýši výkon motora a zníži trenie, tak zníži spotrebu. To znamená, že nanoil, keď dáte do motora, tak minimálne o 10% vám klesne spotreba a o 10% sa zvýši výkon motora. Samozrejme, zníži sa aj hlučnosť motora a vibrácie. Nanoil maximálne vydrží v motore 50 000 km. 25 000 km je 100% ochrana proti karbonu. Po 25 000 km začne klesať účinnosť. Preto hovorím, že vždy minimálne raz po 30 000 km dajte jednu dávku nanoilu a motor bude 100% chránený a nebude sa poškodzovať karbonom. Karbon funguje ako piesok. Keď dáte medzi válec a piesok, tak sa vám vydere a potom cez to uniká tlak. A takisto funguje karbon. Preto je nanoil dobre dávať preventívne, aby jednoducho chránil motor a nedochádzalo k jeho poškodzovaniu a zároveň vám zvyšuje výkon motora a znižuje spotrebu. A ako máte možnosť vidieť, až teraz počujete motor. Toto auto má 130 000 km, ročník 2012, benzín a motor ide úplne tichučko. Takto funguje nanoil.